Tuto máme jedinka. Kúkajte, jak krásny. Lebo kde mu napekli speciální well-being bábovku. Á, pozri. Tá je. To je jak lusk. Lavstaj. A dajte odber. Dajte. Jo, dajte. Čaute makači, zdravím vás Bokty a vítam vás pri našom spoločnom prvom vlogu. Ukážem vám dneska nejaké zákulisie, ako vyzerá môj deň. Aktuálne som na ceste, mám tréningy, v are tečíme, idem trénovať klientky, že som funkčný tréner a potom si sám zacvičím, dám si nejaké dobré papy, teším sa na to, takže dúfam, že sa ti bude to video páčiť. A hoď mi do komentára, že či chceš, aby takéto videá boli pravidelne. Budem sa snažiť možno 2-krát do týždňa vám ukázať pohľad z môjho života. A tak, lastaj, čau! Tak, sme tady, priatelia, sme tady. Čaute makači, aktuálne na obede a dneska tu máme kuracie mäso, šalát, rýžu, polievočka šošovicová, takže samé dobré veci, tak ideme sa nájsť. Dobrú chuť, čau. Tak priatelia, najedení, fajnovo a teraz ešte ma čaká jeden tréning. Trošičku sa zmenili plány, ale to ja mám rád, som rád, keď to nie je stále také isté. A ideme do Nitry, takže idem na to. Tak, ja si tu ešte vychutnám svoj XS bez cukru, bez kalórií, s vitamínom B a kofeínom. Takže na vaše zdravie a za chvíľku začína tréning. Takže ja sa vám zase ozvem, keď budem na ceste do Nitry. Takže zatiaľ. Priatelia, zdravím vás, slúbená cesta do Nitry. Sme tu. Tam oproti vidíte tzv. Zobor. Takže nádherná, teším sa na to. Poradne si zacvičíme, dáme si zabrať, takže skúsim niečo aj natočiť z tréningu, uvidíme ako to pôjde. Takže držte mi palčeky. Na YouTube. Ideme na to! Tak priatelia, zdravím vás. Tabaty by bolo málo, tak túto s úžasnou Lady D sme mali dneska ešte fajnovú jogu v Levitaji. Takže úplná pecka, tu máme celú Lifestyle crew.
Vízio, Sisinku, Danielku. Takže úplná pecka, takže príďte, vyskúšajte a ideme ďalej. Zdravím vás z poslednej zastávky, tuto u mojich skvelých priateľov. Ahojte. Máme, upiekli mi úžasnú babulečku, hej. Jo, to je proteinová. Babulka pre Bogdyho. Yes, to je wellbeing. To je wellbeing, yeah. Tak, ideme tu pokecať. Takže držte sa, ešte sa možno ozvem po ceste a zatiaľ lavstaj. A dajte odber, Dajte odber, juhu. Ja tak zdravím vás pri poslednej časti. Zvládli sme to, som na ceste domov. Myslím, že dneska bol veľmi pekný a produktívny deň. Fakt sme si to náramne užili, hej, či už na tréningoch, v gyme, alebo v Nitre, na samotnej Tabate, na joge, no bolo to fakt skvelá vec, plus samozrejme ňamová čerešnička na torte s priateľmi a s fajnovou bábovkou, to úplne dáva iný rozmer, takže sa veľmi teším. Ak sa ti páčia tieto videá v takomto znení, v takomto vibe, tak budem rád, aby si dáš like, dáš odber a aby ti neubehlo ďalšie video. Prajem vám, nech sa vám darí a lifestyle.